Je dôležité, aby mladí ľudia získali kvalitné vzdelanie. Stredná odborná škola technická v Hlohovci ponúka žiakom nadobudnutie poznatkov a vedomostí v štúdijných odboroch elektrotechnického, strojárskeho a drevárskeho zamerania. Moderné priestory školy spolu s budovami teoretickej výučby, s dielňami, kuchyňou, s jedálňou, so športovým areálom spĺňajú všetky kritériá pre plnohodnotné vzdelávanie. Doménou školy je úzka spolupráca s najväčšími regionálnymi spoločnosťami, v ktorých nájde uplatnenie mnoho našich absolventov. Využitím najmodernejšej technológie vychováva odborných pracovníkov. Škola disponuje učebňou s učebnou pomôckou Peugeot 207 v kompletnej výbave, kde žiaci získavajú praktické zručnosti pri montáži a demontáži cúvacích kamier, systému GPS a iných najnovších komponentov. Škola ponúka dva študijné odbory – mechanik strojov a zariadení a mechanik elektrotechnik. Sú to štvorročné odbory končiace výučným listom a maturitou. Maturitné vysvedčenie umožňuje ďalšie štúdium na vysokej škole a zároveň výučný list úspešné uplatnenie v rôznych oblastiach. Žiaci odboru mechanik strojov a zariadení môžu absolvovať zváračské kurzy plameňom, elektrickým oblúkom, plastov či v ochrannej atmosfére. Absolventi elektrotechnických odborov získajú osvedčenie o elektrotechnickej spôsobilosti. Trojročné učebné odbory sú ukončené výučným listom s možnosťou nadstavbového štúdia s maturitou. Záujemcovia si v rámci trojročného štúdia môžu vybrať z odborov autoopravár, stolár, elektromechanik, mechanik opravár. Prioritou školy je úspešné uplatnenie absolventa na pracovnom trhu. Študenti sa podieľajú na rôznych zákazkách výrobou konštrukcií, kovových i drevených interiérových zariadení, elektrotechnických súprav. Pre žiakov sú k dispozícii záujmové krúžky, slúžiace k upevňovaniu vedomostí, ako je drevársky, elektrotechnický, športový a opletanie drôtom. Filozofiou našej školy je vzbudiť záujem žiakov o ponúkané odbory a vychovať z nich kvalifikovaných a spoľahlivých pracovníkov.